pričom P je z množiny prvkov 4, 9 a 13. Tretieho krásneho rána si Herakles, Diusom videnený syn, vykračuje lesom. Dnes som ale krásny, a Prometeus, hovorí teplým, vydedeným, zalúbeným hlasom. Nebolo tam, bol, zrazu priletel orol. Heraklovi, Diusomu videnenému synovi v tom preblesknú hlavou, ruky detstva strávené s otcom Diusom, Heraklovým synom. Hlavný moment, keď ho jeho otec Dius učil strieľať z luku. Herakles blesku rýchlo zasnul, páli, triafa, orla. Orla padá na zem. Herakles ho putá a pokľakne. Vyrobí zo skaly prsteň. Potom rečie: Príjmeš moje rúži? Nie, ale ten prsteň si nechám na moju počesť.